Dokázal Komárno zachrániť v priamej konfrontácii s Prešovom. Komárno v prvom polčase bude útočiť z ľava doprava vo fialovo-bielej kombinácii. Dunajská streda sprava doľava. Tradične žlto-modrá, no a sa hrá na takom štadióne, ako sa hrá, a že ten počet tých ľudí je... Pozor teraz na toto obrovské zaváhanie na strane Dunajskej stredy. Hoci sa tam hostujúci futbalisti veľmi škaredo pozerali na Christiana Bajemiho a naznačovali, že by tam pokutový kop v žiadnom prípade nemal byť, tak... Dobrá príležitosť, jedna z tých príležitostí, ako skorovať. Poďme na ten oblúčik smerom Krištofovi Domonkošovi. Nacvičený signál zo strany domáceho celku. Bolo vidieť, že všetci tí futbalisti smerovali do Filipeho brány. Zostal tam voľný iba Domonkoš. No a na zadnej žrdi ideálna hlavičková parketa pre Filipa Kiša. Určite áno, toto bol nejaký signál nacvičený. Samozrejme, je pravda, že toto bola nepríjemná zrážka, treba povedať, ale škoda, že to nemal na nohu, že do toho zakončenia nemohol ísť Domonkoš nohou, pretože to sa dalo, ale toto bola veľmi nepríjemná zrážka. No, podľa tých, ktorý v tom taktickom rozostavení je písaný ako hrotový útočník číslo 2, ale vrátime sa k tomu až po Amarovej koncovke. Znovu pripravený Branislav Pindroch. Teraz Komárno malo rozostavené pri tom postupnom útoku, ale teraz sa zase musí zoradiť smerom dozadu. Ramadan, jeho tretí pokus v dnešnom zápase a do tretice všetko dobre platilo. Fantastická koncovka sírskeho reprezentanta, ktorý korunu... Aj s domácou diváckou podporou sú momentálne na ťahu futbalisti z Komárna. Tak uvidíme, čo vyrieši Bajemi. Jakub Silvestr, obrovská príležitosť. A zdá 60 alebo 80 sekúnd po strelení úvodného gólu v dnešnom zápase. Kto iný ako Jakub Silvestr? Paradox je, že Bajemi, najmenší hráč na ihrisku, sa dostal do tej pravej hlavy, kde Domonkoš v podstate takou ľahkou loptou to poslal do pokutového územia a Silvestr si myslím, že samozrejme to pozícia. Bajemi na dotyk k Žákovi. Výborne to teraz urobil Žák. Bajemi bude pri lopte skôr ako Bationo, ale teraz zradila Christiana Bajemiho situácia v koncovke. Pýtalo si to spätnú prihrávku na spoluhráčov z druhej vlny. Môže teraz poslať najlepšiu odpoveď práve s Palánom. Bernátov vyšší pás, boxuje to Filipe, ale je tam aj Šimko a z bránkovej čiary vyhlavičkoval celú situáciu Klemen Nemanič. A tak Komárno, ako by sa povedalo po trnavsky, Nemanič. Ale teraz som to hovoril, že v podstate Korno gestikuloval a toto asi bol ten signál, ktorý možno chceli. Samozrejme, tá lopta od Bernáta nebola úplne ideálna, ale gólová šanca, pretože ten nedoraz tam bol, ale od Filipeho, ale našťastie Nemanič to zachránil. Ale konečne z tej štandardnej situácie niečo bolo. No a už aj niečo mení Komárno. Šmehila strieda pri exekúcii Bernát, ktorý tam našiel Šimka, ešte tam na zadnej žrdi zatváral priestor. Aj Dominik Žák, ktorý sa drží za hlavu, pretože si je toho vedomý, že dnes, ak si to suma sumarum spočítame a tá príležitosť Silvestra bola takisto po hlavičkovom zakončení, tak najviac Komárno hrozí práve zo... No, ja by som si typol, že Šimon Šmehil. Tento typ bol zlý, Žák to bude skúšať napriamo. A hoci Filipe vyzeral, že celú situáciu kontroluje, tak až na komentátorské stanovište bolo počuť, aký balván mu padol zo srdca. Ten výdych bol veľký. Samozrejme, dobre kopnuté. Takto si stále myslel, že by to mohol zakončovať. Nechybalo tomu veľa, ale myslím si, že Filipe by absolútne nemal nárok na toto. Vôbec. Videli sme, že spravili iba 2 úkroky. Tam naozaj, ak by to išlo o 20-30 cm dovnútra, nemal by brazilský brankár šancu. No a pochvála pre Šmehila za 45 minútovke. Poďme na Dunajskú stredu. Tí majú v bráne Filipeho, štvorica vzadu, zľava Kap. Ničov krížny pás, na ktorý reaguje Uro. Výborne si zbehol medzi línie, pripravil loptu pre Trusu, ktorý páli nad. Už na
útočnej polovici. Princ Ovusu má za sebou vydarený zápas proti Twente a vydarený pohyb do pokutového územia. 49. minúta. Pokutový kop bude mať Dunajská Streda k dispozícii, pretože Erik Jemzický ukázal na biely bod. Poďme ešte raz na celý súboj opakované. Palán tam nezachytil striedajúceho hráča Dunajskej Stredy, hoci teda to ťahanie začalo. Presne tak, otázna je, či teraz to bude už ešte posúdené skôr, alebo to bude posúdené až v tom pokutovom území, ale tu mali strašne veľa priestoru hráči Dunajskej Stredy, kde sa dostali až tým vedením lopty, až neviem kam, a tam mal strašne veľa do toho priestoru, si to perfektne samozrejme hodil, ale ten súboj začal možno o niečo skôr, ale samozrejme ten faul tam bol. Dostal sa tam pred neho perfektne a samozrejme ten faul bol. Ono je pravda, že začalo niečo skôr, ale potom už to bolo v tom pokutovom území. Nebolo to samozrejme ťahanie za dres, tam by sa... Či sa rieši... Obe mužstvá sa snažia tú prestávku využiť podľa vlastného uváženia. To je to, čo som hovoril, začalo ten faul, začal vonku a ono sa zapískal ten faul to prvé ťahanie tam ešte mimo toho pokutového územia. Žákov, preťahnutý pas na zadnú žrť, kde zostal nikým nebránený Krčík. Našiel pripraveného Filipeho, z druhej vlny sa tam snažil dobiecať ešte Palán a Domonkoš, ktorý teraz dal bodku za celou situáciou. 60. minúta. V Komárne po hlavičke Jakuba Silvestra z prvého polčasu najväčšia príležitosť domácich na to vyrovnať skóre. Áno, v prvom momente som chcel povedať Žákovi, že prečo nejde do podpory tam, ale potom skvelé otočenie, výborná lopta na druhú stranu a aj celkom solidne to trafil, ale dobrý zákrok Filipeho. V komárňanskom stánku aj dnes. Antel, Trusa vynechaný z kombinácie, nabil pomyselne Gaguovi, ktorý takto napriahol spoza pokutového územia. A gruzínsky útočník sa právom drží za hlavu, pretože k 2 ligovým asistenciám mohol pridať teda parádny gól. Treba povedať, že dostal ťažkú loptu, ten dotyk bol celkom veľmi dobrý, ale teraz rohový kopalec, síce neviem asi, či bola ešte nejakým hráčom. Áno, bol tam jemný, tež možno aj preto skončila asi na tyčke, ale veľmi dobrý dotyk od neho. Ale z komentátorskej pozície to... Ich na to v podstate aj majú tie predpoklady tam. V Komárne znovu cez 5000 fanúšikov, ktorí videli túto krásnu zadovku a koncovku Gagu, ktorá už v bráne končí. 66. minúta, Dunajská Streda môže oslavovať pred svojimi fanúšikmi. Takže ako sa zastravoval Ramadán, aj ten obstrel bol veľmi dobrý. Z ťažké situácie vyšiel, ale potom Gagua to podľa mňa perfektne trafil, už to už je ťažko. Ale s tým niečo robiť. Uro fantasticky nabil už Trusovi, ktorý pálil na začiatku druhého polčasu a toto bolo naozaj... Zaváhanie Pilára, ťažiť z toho môže Gagua, nabíja Ramadánovi. Toto sú pozície, z ktorej Ramadán vie vypáliť a tento aj dokazuje. 72. minúta. Tým pádom dostal strašne veľa priestoru a aj to využil. Áno, samozrejme Pilár, veľká chyba, ale na druhej strane to dostúpenie Ramadana, by sa Domogoš mohol ísť bližšie k nemu a tento trafil absolútne nechytateľné k tyčke. Ramadan tretí zápas, štvrtý gól Gagua a jeho tretí asistencia proti hráčov. Teraz je tretí, pred ním Robert Pilár s Martinom Šimkom, na ktorých Dunajsko-Strečania idú v trojici. Stále Ramadan, ktorý nabíja falu Diongovi, ale ten nedokázal prekonať Branislava Pindrocha v Banskej Bystrici. Prvýkrát tejto sezóne tak prichádza z lavičky náhradníkov a on musí teraz strieľiť dozadu Silvestra, jeho koncovka. No, Filipe sa otáčal ponad rameno, ale nakoniec to do priestoru brány nešlo, ale znovu to bolo takéto zaváhanie v defenzíve. Tak osobne už teraz možno trochu budem ale ešte Masaryk, ktorý môže zakončovať. Filipe, hovoril som o čistom štíte, musel teraz takisto ukázať niečo zo svojho majstrovstva. Oblúčik na Trusu, tam ale bude Pindroch. V tejto chvíli je dobojované. Boj